Asi 2 hodiny od Bratislavy sme objavili perfektné lyžiarske stredisko Niederalpe. Ak hľadáte skôr pokojnejšie miesta a najmä ak sa neradi vyhýbate ostatným na zjazdovke, potom sa vám to bude určite páčiť. Stredisko nie je veľké, je ideálne pre rodiny a milovníkov snowboardingu. Je tu moderná štvorsedačková lanovka, 3 vleky a celkovo 12 km zjazdoviek. Je tu aj požičovňa lyží, snowboardov a snowbikov. Niederalpe je prírodný sneh, častokrát už od začiatku decembra. Svahy udržiavajú v perfektnej kondícii, parkuje sa tu zadarmo priamo pri vlekoch. Toto miesto je naozaj ideálne aj vtedy, ak sa chcete ísť len na otočku odreagovať na svahy. Stredisko je naozaj celkom blízko. A teraz to najzaujímavejšie. Deti do 15 rokov tu lyžujú zadarmo, ak si sprevádzajúci dospelý kúpi ski pas.